Volám sa Kvetoslava Budková, som mediátorka, pôsobím v oblasti Liptova v meste Ružomberok. Naša kancelária sa zameriava na spokojnosť klienta. Služby stavia hlavne na dôvere, znalostiach, osobnom prístupe klienta a rýchlej a účinnej pomoci. Mediácia je mimosúdne riešenie sporov pre všetkých, ktorí chcú vyriešiť svoj problém eticky, vlastným pričinením, bez odkladu s vôľou, pokračovať v spolužití a spolupráci a komunikácii s druhou stranou sporu. Mediácia je cestou, ako rýchlo a inteligentne riešiť situácie a problémy v bežnom živote človeka a hlavne je rýchla, lacná a bez súdneho konania.